vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov a... Divačky a poslucháčky. Ktorých z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom múdrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí v štúdiu Peter Tkačenko, nie, oproti mne ďaleko odo mňa v štúdiu sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka Sme. A ja som tu, Arpa Čoltes, komentátor televízie, joj. Myslím si, že dnešná téma, dominantná, je vcelku jasná. Máme vládu, ja v podstate, som si... ja som... ešte nie je vymenovaná oficiálne, ale už vieme, ako bude vyzerať zhruba. Ja som si dokonca do svojho pracovného papiera, kde si píšem poznámky, respektíve nejakú osnovu a, a potom si tu zapisujem poznámky. Poznámky napísal doslova Habemus vláda ako hlavnú tému, čiže áno. Nemalo, je... nemalo by to byť Habemus vládam? keby sme to chceli správne skloňovať po latinsky. Pripúšťam, ja som teda naozaj v skloňovaní, deklináciách a podobne v latinčine asi tak, že, že neviem o tom nič. Naučil som sa akurát z knižok Colin McCollofovej niekoľko hrubých latinských vulgarizmov, ktorým občas ohrujem spoločnosť. Ešte viem, že vyholená tanečnica sa povie Salta Trixtonsa, ale zhruba tam niekde moje znalosti latinčiny končia, ale áno, hovorí sa habemus papam, tak možno, že habemus vládam, pripúšťam. E, tak teda habemus vládam, konečne legitimnú vládu e, z vôľa občana, e, to je v podstate oslava demokracie, nie? Áno, akurát keďže, keďže je to také, ako občania si želali väčšinovo, tak iní občania sú z toho dosť nespokojní a, a medzi tými občanmi a občiankami vyniká v tom našom ústavnom právnom systéme pani prezidentka. Neviem, či pôjdeme rovno k nej a k tomu, ako sa ona k tomu postavila, alebo si teda ešte... A to je vlastne to isté, hej. Alebo nie. E ešte sa vrátime k tomu obsadeniu. V zásade je plus minus zdá sa mi, také, ako to bolo na tých uniknutých zoznamoch. Asi s najmarkantnejším rozdielom, že ministrom kultúry nemá byť Tomáš Taraba, ale pani Šimkovičova, čo nechám na divačky a poslucháčky, aby si vybrali, či je to lepšie alebo horšie ako tá pôvodná zostava. Ale zhruba to v zásade sedí. Aj, aj hlas predstavil tých ministrov, myslím si, že do bodky je, je ten menoslov rovnaký, ako sme si mysleli, to isté platí pre SMER, a teraz aby sme to teda už uzavreli, aj pre SNS, kde naozaj sa ukázalo, že nás netrolujú tým zoznamom, že, že ten, to meno Rudolfa... Rudolf sa volá, Rudolfa Huliaka na čele ministerstva životného prostredia nebol nejaký vtip alebo balónik alebo testovanie, ale zdá sa, že pri najmenšom konkrétne v SNS to mysleli úplne vážne. Chcem len povedať, že si Rudolf Huliak si pamätám, že je Rudolf, lebo ja som kedysi hrozne dávno hral takú online hru, takú v podstate textovú online hru, ale bolo to také interaktívne a tam si mal také nejaké kráľovstvo a buď si, sa, si spájal nejaké aliancie s inými kráľovstvami, alebo si proti nim bojoval, sa to volalo Overland a ja som tam hral s takým, že kráľ, on, on, mal si tam rôzne rasy, že mohol si byť elf, troll a neviem čo všetko. Ja som bol troll a ten môj kráľ sa volal Rudy Shooter a rozprával viac menej jednoslabične v nerozvitých vetách celkom agramaticky, alebo teda tak písal a bol v tej online oke celkom populárny. Takže Rudy Shooter, Rudy Huliak, mne sa to tak spojilo v hlave. Ospravedlňujem sa za to a dobre sa mi pamätá to krstné meno tým pádom. Kde som keď u ministerky Šimkovičovej, alebo teda budúcej ministerky Šimkovičovej, si vôbec ešte nie som istý krstným menom. Zdá sa mi, že je to Martina, ale nie som si istý, keď tak nás niekto opraví. Môžeme s tým pracovne narábať. Ešte mi napadlo jedna vec, kým sa dostaneme k tomu ústavnému sporu. Ja neviem, či to takto priamo môžeme nazvať. Politický spor je to rozhodne. Tak ešte jedna poznámka mi nápadla. Totiž v tých uniknutých zoznamoch bolo neisté jedno meno a to bolo meno ministra zahraničných vecí, čo je možno aj pre nás tak špecificky zaujímavé, možno sa k tomu potom dostaneme ešte podrobnejšie. A potom, a zrejme to tak aj naozaj bolo, sa objavila správa, že Smer v tých svojich silných kádroch a v celej svojej pripravenosti na vládnutie, ktorou sa tak chvastal pred voľbami. Ako si nenašiel vlastne žiadneho človeka, ktorý by bol dostatočne vhodný na ministra zahraničných vecí a ešte by aj chcel byť ministrom zahraničných vecí konkrétne v tejto vláde. Takže Robert Fico v raj návrhol prezidentke, aby vymenovala vládu bez ministra zahraničných vecí, respektíve s tým, že poverený riadením ministerstva zahraničných vecí bude on ako predseda vlády. Čo bolo naozaj veľmi zaujímavé, dám ti slovo hneď. Ďakujem. Ja som teda len áno, mňa, som sa povedal, že mňa vlastne rezort zahraničných vecí teraz zaujíma zo všetkých rezortov najviac a bolo, bolo to veľmi zábavné, lebo bol tam v hre, ne, opäť si nespomeniem na krstné menomy, to chvíľku trvá, kým si na, na, tú, na to množstvo krstných mien znova zvyknem a, a toto si vlastne nemáme dôvod pamätať, ale bol tam ten pán Eštok, ktorý je kariérny diplomat a ja som to čítal tak, že... Bolo úplne jasné, že oslovili lajčaka, ktorý si dal nejaké podmienky, že ako si on predstavuje, že by mala vyzerať zahraničná politika Slovenskej republiky, ktorú ešte je on ochotný presadzovať a nedohodli sa s ním. Z toho si vieme odvodiť, ako bude vyzerať zahraničná politika Slovenskej republiky. A potom tam bol tento kariérny diplomat Eštok, ktorý on ako v podstate, on má diplomatickú kariéru bezchybnú, má dobrú povesť, je to normálny profesionál. A ja som to čítal tak, že on bol jediný z profesionálnych kariérnych diplomatov, ktorý bola šanca, že si nemôže dovoliť odmietnúť túto úžasnú ponuku, pretože je fajčou zať a fajč je jeden z Ficových najbližších ľudí a najbližších spolupracovníkov. Čiže keď nechce mať peklo v rodine a možno je aj za niečo zaviazaný z minulosti, že mu tu jeho kariéru nejak žehlili, upratovali, tak nemôže povedať nie. Ale zjavne sa nakoniec nedohodli ani s ním a vrátili sa späť k Blanárovi, čo podľa mňa nepotrebuješ viac vedieť o tom ako bude vyzerať slovenská zahraničná politika. Že to nie je o tom, že by tam tie kádre neboli, ale jednoducho nikto, kto vie o čom je zahraničná politika, nie je ochotný tento post zobrať a Robert Fico vlastne chcel vytvoriť nový rekord, že by vlastne jeho vláda by prišla o ministra skôr ako vznikla. Že, že by musel on ako premiér zastrešovať rezort zahraničných vecí. To mi prišlo úžasne vtipné, že aj tomu Igorovi Matovičovi trvalo rok, kým prišiel svojich prvých ministrov a Robertovi Ficovi sa to podarilo takmer ešte pred vymenovaním vlády, že by už jedného nemal. E, takmer. Napadol mi taký frk, keď si spomenul, že teba zaujíma na ministerstvo zahraničných vecí, e, len aby si nežil teda v omile, aspoň si myslím, že zatiaľ to ešte nie je tak, že ministerstvo zahraničných vecí je, je aj ministerstvo pre Arpada Šoltesa ako, ako nejakú zahraničnú vec, ktorou sa má zaoberať. To myslím tak. To, to nie, len ma to tak, ako teraz viac zaujíma práve ten širší kontext zahraničná politika Slovenskej republiky. už ako bude vyzerať vnútorná politika, to vieme. To, Vlastne my vieme aj, ako bude vyzerať zahraničná, ale toto bolo pre mňa vlastne oveľa kľúčovejšie z, ne, z, z nejakého pohľadu strategického uvažovania v strednodobých a dlhodobých horizontoch, že čo Slovenskú republiku čaká, než napríklad, že či bude ministerka kultúry Šimkovičová, alebo nebude, je podľa mňa úplne jedno. Poprvé Natália Milanová nastavila laťku tak, že už ju nevie nikto podkopať, lebo už ona sa prekopala na kamenné dno. A po druhé, veď ktokoľvek tam bude, vieme, akú politiku bude presadzovať v kultúre a, a v médiách vo všetkých oblastiach, ktoré sa toho ministerstva týkajú. Čiže e, ja v tomto prípade hovorím, že e, čím hnusnejšia tvár bude na čele jednotlivých rezortov, tým lepšie, lebo e, prečo to baliť do rúžového papiera? To ja som aj, aj trochu zástanca rúžového papiera. Chcel som teda povedať aj disclaimer, že ja nie celkom ešte viem, ako bude vyzerať vnútorná zahraničná politika. Možno, že je tam za tým nejaký môj vrodený optimizmus alebo povestné chytanie sa stebla a podobne. Ja ale chcel som poznámku k tomu, čo si vravel, že Robert Fico mohol vytvoriť svetový rekord, že prísť o ministra skôr, ako vznikne vláda. Len takú naozaj technickú drobnosť. Ja, ja viem, že je to politicky úplne iná situácia, v podstate veď aj preto to zdôrazňujem, lebo aj vláda Igora Mátoviča, ak si dobre pamätám, bola vymenovaná bez Ivana Korčoka, lebo on bol vtedy ešte v Spojených štátoch, tam si balil kufre, bol COVID, bolo to proste komplikované, aby sa dostal na Slovensko, takže poverený riadením ministerstva zahraničných vecí bol pri tom menovaní vlády. Richard Sulík a potom Ivan Korčok bol menovaný až dodatočne. Ale to je samozrejme politicky a vecne úplne iná situácia, lebo bolo zrejme, že tá vláda ministra má, len technicky nebol schopný tú funkciu prevziať. Toto v prípade Roberta Fica bolo niečo úplne iné. On chcel v podstate od prezidentky nejaký typ voľnej karty alebo proste povedať, že tak ja nemám... Vieš, lebo sú aj posty a posty. Podľa mňa a veď k tomu sa dostaneme v prípade Huliaka, že napríklad môžeš vymenovať vládu bez, ja neviem, ministra životného prostredia, čo pri všetkej váhe toho rezortu, proste inak sa na to pozeráš ako na ministerstvo zahraničných vecí, čo vlastne môžem využiť. Ja som tu minulý týždeň spomínal, že... Ja v duchu uvažujem o tzv. premiérskych ministerstvách. To sú také, kde proste sa musí dodržiavať línia predsedu vlády, že neexistuje, aby tam bol nejaký vážnejší rozpor. A tam som zaradil aj ministerstvo zahraničných vecí. Tu sa zdá, že ako keby Robert Fico nás počúval a, a zobral to doslova, veď keď premiérske ministerstvo, tak, tak ja to sám vezmem. No, chcel som tým celým povedať, že to je naozaj, to je v zásade nehoráznosť, ak s takým niečím za prezidentkou prišiel a ak sa nemýlim aj prišiel a ona ho veľmi rozumne s týmto zrejme vypoklonkovala alebo možno v smere sami teda uznali, že je to fakt sprostosť a našli no niekoho. Akož... Ja rozmýšľam, ako toho blanára nazvať, asi sa k tomu potom ešte dostaneme. Ale... Našli šťuku, nie? Veď to Robert Fico povedal, že tam chce šťuku, ktorá popreháňa tie staré kapre v rybníku diplomacie. Ja sa na to veľmi teším, to bude zábava. Áno, ja viem, že chcel šťuku a preto hľadal niekoho iného ako pána Blanára. Vieš, ale... Tak šťuku buď nenašiel, alebo šťuka nebola ochotná vykonávať jeho pokyny v jeho rybníku. No tak není šťuka, tak, tak máš Blanára. Vieš? Tak našiel Úhora. To je asi oveľa vhodnejšie prirovnanie. No, ale aby sme už teda prešli k tomu meritu, čo je asi najzaujímavejšie tento týždeň v slovenskej politike a našej oblúbenej ústavnoprávnej a štátoprávnej debate, to je občan Rudolf Huliak, ktorého na návrh predsedu SNS alebo nejakej časti klubu SNS Robert Fico zaradil do toho menoslovu členov vlády, ktorý predložil pani prezidentke a konkrétne pri ňom pani prezidentka povedala, že nie. No pasara. A bude to mať veľmi zaujímavé konzekvencie ešte, lebo, lebo tých scénárov bolo niekoľko, že ako to dopadne, hej? že Robert Fico na tom bude trvať a prezidentka buď ustúpi, alebo tiež na tom bude trvať, čo vlastne bude znamenať, že ona nevymenuje tú vládu ako takú. Vieš, to, to znamená udržiavanie ľudovíta Odora a jeho vlády v obehu s tým, že je ale zrejmá parlamentná väčšina, ktorá si želá nejakú inú vládu, čo je proste vážny problém. Proste vláda sa zodpovedá parlamentu a, a podľa toho to aj má vyzerať. No čiže pani prezidentka sa rozhodla takto a... Robert Fico, ak som to správne pochopil, a, a teraz to tak vyzerá, tak oni samozrejme formálne povedali, že bla, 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 prezidentka je taká zlá, svojvoľná a neviem čo. Čo sme asi mohli predpokladať, že povedia. Ale potom prišlo to oveľa zaujímavejšie B, a teda, že Robert Fico je pripravený na menovanie tejto vlády aj bez Rudolfa Huliaka, čo bolo v podstate pre mňa také prikývnutie, ako keby skoro som až počul ten kameň zo srdca, ktorý mu spadol, že to prezidentka zobrala na seba, že, že tohto... dostaneme sa asi k nemu aj bližšie, ale myslím, že slovo toxický je ešte to najmiernejšie, ktoré sa vo vzťahu k nemu dá povedať, že ho zbavila vlastne tohto problému ona sama a on vlastne na túto hru pristúpil bez ohľadu na ten slovník, ktorý volí. Uh... Ja si myslím, že prezidentka opäť raz urobila to, to, čo ona takto vo vnútornej politike pravidelne robí, že školáckú chybu. Strategickú. Lebo ona vlastne vyriešila Robertovi Ficovi obrovský budúci koaličný problém. Lebo Rudolf Huliak, môžeme si o ňom potom povedať viac, lebo veď možno ešte existuje niekto, kto o ňom nepočul dosť na to, aby si myslel, že Rudolf Huljak nie je úplne vhodný ani na to, aby predával cigarety v trafike, lebo tam nebudú chodiť zákazníci pri jeho očarujúcej osobnosti. Ale to je prečo problém tejto vlády, je to problém Andreja Danka, je to predovšetkým problém Roberta Fica, ktorý bude predsedom tej vlády. Ten Rudolf Horiak, by bol jeho podriadeným, on by bol za ňo politicky zodpovedný, či by chcel, či by nechcel. Jednoducho, veľmi rýchle by nastal ten deň, kedy by Robert Fico musel ten rezort upratať, čím by vyrobil kapitálny problém pre Andreja Danka, ktorý tam má jednoducho ľudí, ktorí nie sú z SNS a ktorí majú svoje vlastné záujmy a budú sa mu púriť a on potrebuje nejak svoj poslanecký klub udržať pod kontrolou. Uh, Čiže on by sa zase strašne búril voči Robertovi Ficovi. No jednoducho mohla Robertovi Ficovi zavariť tým, že by toho Huliaka vymenovala a Fico by ho musel v dohľadnom čase riešiť a bol by to pre neho gigantický, obrovský problém. A ona ho za neho vyriešila. Mávnutím ruky, ešte s tým, že ona bude za Teraz môžu na ňu pľuť, že prezidentka nerešpektuje voľu občana a výsledok legitimných volieb. A v podstate to budú hovoriť právom, ja musím povedať, že som tu oveľa zdržanlivejší, lebo toto otvára naozaj aj, aj ústavno-právnu debatu. My tu asi nebudeme predstierať, že sme ústavní právnici, ale vo svojej práci s ústavným textom pomerne často pracujeme, tak máme priestor si o tom aj všeličo prečítať a myslieť. No a Naozaj som uvažoval, že ako k tomu pristúpiť. Ja tu asi neviem zaujať nejaké jednoznačné stanovisko. A to ani na tej akože úplne rigidnej strane, že, že, z najrôznejších dôvodov proste prezidentka má rešpektovať návrhy dezignovaného predsedu vlády, nerýpať do toho a vymenovať zvlášť v situácii, keď tá vláda má úplne čerstvý mandát z volieb, respektíve parlament, z ktorého tá vláda je odvodená. Alebo potom teda na druhej strane máš ten zasa opačný extrém, ktorý vraví, že prezidentka je ako keby nejaké ďalšie kolo perso vý personálneho výberu vlády, že ona má vlastne právo ľubovoľným spôsobom tých ľudí kádrovať, selektovať, vyhadzovať a vravieť nie. Teda tam by som povedal, že na tej strane teda určite nie som. Akurát nie som si istý, ako ďaleko od tej, od tej rigidnej strany by som išiel, pretože podľa mňa aj právom vlastne pani prezidentka alebo ľudia z jej okolia si môžu vravieť, že čokoľvek urobia, tak vlastne im to bude vyčítané, čo je v nejakej miere normálne, lebo tak rôznym ľuďom prekážajú rôzne veci, tak áno, čokoľvek urobíš, bude niekomu prekážať. Akurát, že sa teraz dostávajú do situácie, že vlastne čokoľvek urobia. Že ľudia, ktorí pani prezidentke vyčítali zdržanlivosť, teraz jej budú naopak vyčítať e, toto zásahovanie. A ide mi o to, že my sme jej napríklad, a aj ja som k tomu nakoniec dospel, hoci pri menovaní vlády Eduarda Hegera a ministra financí Igora Mátoviča som zastával skôr ten názor, že to pani prezidentka má rešpektovať, tú politickú realitu potom som sa opravil, neskôr s odstupom času ty si bol v tomto prísnejší a bystrejší a mal si pravdu, že na toto proste ona nemala pristúpiť a, a mala do toho zasiahnuť. No a teraz naopak jej vravíš, že vlastne má to nechať tak. Čiže oni, oni samozrejme budú mrzutí, že tým vlastne, no čokoľvek urobia urobi, zle, raz sú príliš aktívni, inokedy zase príliš pasívni. Uh... Takto ja, možno to treba širšie vysvetliť. Kontext je vždy kľúčový. E, ja som e, povedal, že ona nemala vymenovať, a to, to si dodnes myslím, že nemala vymenovať 1. aprílovú vládu, jej zložení mala normálne otočiť toho Eduarda Hegera, že vráte sa mi so zoznamom bez Igora Matoviča a Richarda Sulíka, ale oni mali za sebou reálne, uchopiteľné zlyhanie pri výkone. E, mandátu vo vláde. Rudolf Huliak je mne osobne mimoriadne odporná persona, ale on má čerstvý mandát od voliča. A on sa aj v rámci tej SNS sa prekrúškoval nejakým spôsobom, predpokladám. Jednoducho ľudia ho volili s tým vedomím, že volia Rudolfa Huliaka. To nie je, že ho nechceli. Nejakí ľudia ho chceli a chcú ho tam mať. Ale už toto jeho agenda medveď a neexistujúce globálne oteplovanie, ktoré spôsobuje homosexuálny styk LGBT ľudí. To, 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 je Rudolf Huliak. A nejakí ľudia tomuto veria, oni toto chcú mať, aby ich toto zastupovalo. A teraz mne sa to môže akokoľvek nepáčiť, ale toto je volebný výsledok a on zatiaľ nezlyhal. A až zlyha, lebo ja si myslím, že on v tom rezorte by zlyhal, že úplne že fatálne a veľmi rýchle, tak by to bol problém Roberta Fica a nie prezidentky v prvom kole. Čiže to, toto je naozaj na, na niekoľkých úrovniach mi to nevychádza. Ona poprvé, on, ke, keby on bol, že za niečo právoplatne odsúdený, alebo to, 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 že je nám on bytostne odporný, by podľa mňa hlava štátu úplne nemala riešiť v tomto okamihu. Jednoducho mala by mu dať šancu, ako keby nejako, že rešpektovať nejakú prezum prezumpciu ministerskej neviny a počkať si, kým naozaj nejaký prúšvih ten človek urobí a potom môže niekto zasiahnuť, nie predtým. A z pohľadu nejakej politickej stratégie mi to príde úplne hlúpe, že prečo v tom nenechať toho Roberta Fica vyčvachtať. On tam podľa mňa s tým zoznamom šiel s tým, že si bol úplne istý, že ona ho nevymenuje. Lebo si, keby si myslel, že ho vymenuje, tak by sa to pokúšal nejak vyhádať s Andrejom Dankom, že preboha tohto my sa netlač, lebo aj tak budeme robiť hrozné veci a nepotrebujeme mať ešte aj tu nejaký ďalší problém s veľkým repelentným účinkom a potenciálom burcovať ľudí, aby možno aj vyšli na tú ulicu jedného dňa a povedať, že fú, toto sa nám už nepáči. Čiže mne to príde, ja sa necítim byť v rozpore s tým, čo som hovoril predtým. Že, že teraz mala byť zdržanlivá, že to je úplne iná situácia aj vecne, aj politicky. Ja s tebou naozaj súhlasím na 98%, ale schválne som to spomenul, lebo niekomu bez toho do vysvetlenia kontextu to proste nemusí takto prísť. Aj, aj, som sa o tom so všelikým rozprával a on mi vraval, že to je vlastne úplne jedno, v akej situácii je tá vláda menovaná, hej, že to ústava žiadnym spôsobom nešpecifikuje, čo je samozrejme pravda, ale podľa mňa politicky v tom, ako vravíš, naozaj je rozdiel, keď sme videli, akým spôsobom činnosť Igora Matoviča napríklad je deštruktívna pre riadný choď, chod ústavných orgánov, tak pani prezidentka podľa mňa v takej situácii má oveľa väčšie právo zasiahnuť, ako vtedy, keď je ešte nejak činnosťou nepoboskaný ten minister a ako vravím, má ten mandát úplne čerstvý. Čo podľa mňa rovnako platí aj pre napríklad činnosť Andreja Kisku v čo to bol a apríl 2018. No, veď vieme po, po páde tretej vlády Roberta Fica. Čiže áno, s týmto ja súhlasím, akurát konkrétne pri tom Rudolfovi Huliakovi ja zase nezastávam to stanovisko, že, že, že prezidentka je, je povinná že vymenovať naozaj úplne hoci koho z výnimkou, teda ak splňa tie, úplne základné, bazálne ústavné požiadavky, čo ja viem, že voliteľný do Národnej rady Slovenskej republiky, zdá sa mi, že, že to, je, to je zhruba taká najdôležitejšia požiadavka. Že proste od nejakej hranice už, že do toho môže, že môže vložiť nohu do dverí a povedať, že toto jednoducho nie je ja neviem, čo so mnou robte, keď tak na mňa podajte ústavnú žalobu, ale proste moja ruka a, a tohto človeka nevymenuje za žiadnych okolností. Na to podľa mňa má právo, jednu vetu ešte dopoviem, a že pri Rudolfovi Huliakovi, a vravím, ja, ja nemám úplne že jednoznačný názor na toto, ale pri Rudolfovi Huliakovi, aj ty si to spomenul, že proste ten človek je po všetkých stránkach tak bytostne odpudivý, že rozumiem, keď aj u pani prezidentky sa rozozvúčali sirény. Takto, ja e, súci vedomí tenulinkého ľadu, e, po ktorom sa púšťam do dobrodružstva právnického alebo teda ústavnoprávnického premýšľania, ja si tiež myslím, že prezidentka má právo e, nevymenovať nejakého ministra, ak preto nájde závažné dôvody. Navyše si nemyslím, že ústava by mala detálne v bodoch odrážkach s číslami a písmenkami špe špecifikovať konkrétne situácie, v ktorých môže a nemôže, lebo ústava je nejaký rámec a naša ústava je pomerne nová a mladá a tu stále vytvárame ešte nejaké ústavné zvyklosti a, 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 a ešte stále ju aj ústavný súd vykladá a Nejak v nej, hľadáme nejaký modus vivendi ústavný. Ja si myslím, že má právo povedať, že ona ho nevymenuje a, a ťažko s ňou niekto pohne, keď sa v tom zasekne. Ja si len myslím, že je to hrubá politická chyba. Aj takto. Ne nepoužil by som slovo hrubá politická chyba, ale súhlasím, že dáva to priestor na, na pochybnosti. A oni sa už aj objavili, že vlastne aj ľudia, ktorí povedzme sú... Z politického tábora prezidentky Zuzany Čaputovej, začali formulovať a v zásade zrozumiteľné otázky, že a ten Rudolf Huliak pri všetkých výhradách je v čom tak výrazne horší ako napríklad už spomínaná Martina Šimkovičová alebo Robert Kaliňák a vlastne by sme mohli ísť aj po nejakých ďalších menách a tam sa naozaj tá odpoveď hľadá politicky veľmi Ťažko. Pani prezidentka sa snažila tú odpoveď nájsť odbornú, tak to skúsim povedať, v tom zdôvodnení, ktoré tlmočila verejnosti. Ja inéč tu ešte musím spraviť odbočku, že my sa tu vlastne ešte nerozprávame celkom o, o ústavných aktoch, pretože ústava spomína menovanie členov vlády na návrh predsedu vlády. Robert Fico nie je predsedom vlády, to znamená, toto všetko sa odohráva ešte stále v nejakej konzultatívnej rovine a ona vraví, že v podstate, že ak vymenuje Roberta Fica za predsedu vlády, tak nebude rešpektovať jeho návrh na, na tohto člena vlády. A keďže má vážne podozrenie, že taký návrh by prišiel, tak ani Roberta Fica nevymenuje za predsedu vlády, kým toto politicky e, nejakým spôsobom nevyrieša. Čo sa zdá, že aj vyriešili, a, a tu s tebou súhlasím, že ústava nemá špecifikovať tieto veci nejako podrobne, ona má dávať pomerne veľký priestor na politickú dohodu, vyjednávania, hľadanie riešenia v nejakom kontekste. No a teraz k tomu zdôvodneniu ktoré použila pani prezidentka. Oprav ma, ak sa milím, ak som niečo povedal zle alebo zamlčal. Ale myslím si, že ona sa odvolala na jeho názory na klimatickú krízu, že neexistuje a tak. Na to, že má spory s ochranármi. A myslím si, že niečo také, že tam niekomu sa vyhrážal smrťou alebo ak nevyhrážal, tak mu to vlastne nejakým spôsobom želal. Také niečo to bolo. No a Ja, ja si myslím, že tamto... Uh to jadro toho zdôvodnenia bolo, že všetko, čo on tvrdí alebo vo verejnom priestore hlása, ide strmhľav proti environmentálnej politike Slovenskej republiky, nielen Slovenskej republiky, ale aj medzinárodných záväzkov, ku ktorým pristúpila Slovenská republika a že preto ho odmieta vymenovať. Tie medzinárodné záväzky už sú potom vrátkejšia pôda, ale dobre, veď k tomuto som nejako smeroval, veď áno, ale veď voľby sú práve na to, aby ty si menil, korigoval alebo veď aj, aj potvrdzoval nejaké štátne politiky. No a keď si občania zvolili ľudí, ktorí si želajú tento typ korekcie, tak je... to, to je vlastne feature, nie buk demokracie, že, že tam prichádzajú ľudia, ktorí otáčajú to kormidlo a a, a nerešpektujú predchádzajúce politiky, lebo proste chcú nastaviť nové, lebo na to napríklad dostali mandát u voličov. Čiže toto mne sa zdá, že extrémne vrátka pôda a, a som si trochu, vie, že ako keby že toto bolo nejaké písmo svete, že takto to je nastavené a to sa proste nemôže meniť. A kto je proti tomu, tak je vlastne nejaký, ako keby protiústavný element, alebo niečo také. S čím ja jednoducho nesúhlasím, je, je úplne normálne, že ty chceš meniť štátne politiky Niektorým ľuďom sa to nebude páčiť, niekedy to bude až odporné, ako v tomto prípade, ale nie je to ako keby ústavný alebo, alebo nejaký zákonný problém. Ja som si v tomto kontexte spomenul na mm, návrh, Joz, nebol to Jozef Čentež, bol to predchádzajúci, čižnár, Jaromír Čižnár, keď dával návrh na rozpustenie LSNS a on tam... Ináč mne sa ten návrh nezdal úplne najhorší, ukázalo sa, že tomu málo rozumiem, lebo výsledok bol tristný, takže ten návrh bol asi v skutočnosti dosť zlý. No ale to on tam medzi dôvodmi uvádzal, ako že mm, dával dôkazy, že v čom ľudová strana Naše Slovensko je proti nášmu členstvu v Európskej únii a v NATO a podobne. Čo, môže sa ti zdať, že, že sprostosť a škodlivé, ale je to úplne legitímna politika. Vieš, že ty teraz nemôžeš akože vyhnať za ústavný rámec niekoho, kto je proti nášmu členstvu v EÚ a NATO. Veď toto je úplne naozaj v poriadku. Čiže ak sa vrátim sem, že podľa mňa na to má aj pán Huliak nárok a aj voliči na to majú nárok. Oveľa vratkejšie je to s tými medzinárodnými záväzkami, lebo tie sú z povahy veci v mnohom nadradené domácej legislatíve, ale veď tie tiež môžeš vypovedať a, a opäť sme, sme pri tom, že občania na to majú tak trochu právo. To som, to sa snažím povedať, že tá politika bude nejakého typu. A ona bude v podstate taká, ako si to predstavuje Rudolf Huliak. A, a samozrejme, deštrukcia je vždy o niečo jednoduchšie ako niečo vybudovať, ako niečo konštruovať, ale aj to vyžaduje istú techniku, pokiaľ to nemá skončiť, že úplným kolapsom inštitúcie. Aj keď ju chceš demontovať, rozobrať, úplne otočiť kurz, to, to má nejaké svoje ale. Ja si myslím, že Rudolf Huriak bude mať asi takú schopnosť vykonávať moc ako Maligor Matovič. Ale to zne pomerne desivo. Keby som chcel zabrzdiť realizáciu týchto politík, tak tam práve, že nechám toho Rudolfa Uliaka. Lebo on síce bude postupovať spektakulárnym spôsobom, ale bude to odpornejšie, ako keď tam bude usmiatý civilizovaný technokrát v drahom obleku s dobrou kravatou ale nedokáže urobiť také zásadné dlhodobé škody Rudolf Huliak, ako práve ten technokrat, ktorý vie, čo robí. Čiže keď, keď sa má diať v štáte niečo, s čím ty pitostne nesúhlasíš, tak by si mal chcieť, aby to aspoň robili čo najneschopnejší ľudia. Ja, ja sa neodvážujem v tejto chvíli hodnotiť politické schopnosti a šikovnosť, Rudolfa Huliaka, ale podľa mňa si, si kryjúdel Igorovi Matovičovi, lebo ty si to nepovedal tak doslova, ale v tej implikácii som to pochopil, že, že teda Igor Matovič nebol schopný vykonávať moc a presadzovať svoju agendu. Ak si to takto myslel, tak tu by som až ostro nesúhlasil. On práve, že veľa zo svojich politických priorít a, a preferencií presadil. Robil to na hulváta, robil to bagrom, ale mal takých koaličných partnerov, ktorí mu to umožňovali, až teda narazil na mantinel, keď, keď už mu to neumožňovali a, a vtedy sa mu to rozsypalo, ale dlho mu to naozaj vychádzalo. Čiže v tomto, ak by to malo platiť, že Igor Matovič je rovnako politicky schopný ako Rudolf Huliak, tak by som sa naozaj bál, lebo v takom prípade by občan Huliak naozaj všeličo mohol presadiť a pri tom nastavení vlády, že oni sa naozaj osobitne Robert Fico, ale do veľkej miery aj Peter Pellegrini a ich strany. Ja tam vidím veľký typ rezignácie, že oni už nemajú nejakú ambíciu nejak rozvíjať ten štát alebo niečo robiť. A on, oni ju mali pochybnú, ale nejakú mali. A, ale teraz to vyzerá tak, že vlastne všetko je jedno, že na to rezignovali. Robert Fico chce mať hlavne moc v nejakej svojej ťažiskovej sfére, tam ju chce vykonávať a všetko ostatné je podriadené tomu, aby, aby to mohol robiť. Čiže ak si Rudolf Huliak povie, neviem čo presne, alebo nejaký iný koaličný partner, tak ak to neohrozí jeho záujmy v tomto smere, tak mu to vlastne nechá. Čiže aj preto by som sa bál výkonu Rudolfa Huliaka, že, že to nebude len naozaj nejaké deštruktívne, že no, ja neviem, nepodpíše granty a hen tam, tých ľudí tam vymení, že, že to ministerstvo sa viac menej rozsype, alebo bude to v poriadku, teda nič, akti, nič škodlivé aktívne e, nevybuduje. No bojím sa, že ak by mal byť ako Igor Matovič, tak okolnosti by mu prijali, aby teda všeli čo škodlivé vybudoval. Dve veci. E, začnem od konca. E, pozri, vieš, vieš dobre, že ja som tým medveď. Ja som tým človek. Áno, to Čiže, už sme si vyjasnili. A, áno. A napriek tomu hovorím, že by mi bolo milšie, e, ak bude Rudolf Huliak plne zamestnaný tým, že bude kinožiť medvede, než keď bude mať voľnú kapacitu na to, aby si povedal, že gej je nový medveď. A implikácie už nechám na divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. Áno. A ďalšia vec je, že štát je predsa len o čosi komplikovanejší organizmus ako povedzme jadrová elektráreň. A ty sa môžeš rozhodnúť, že budeš riadiť jadrovú elektráreň bagrom, lebo, lebo tvoja predstava o riadení jadrovej elektrárne je, že táto stena tam nemá byť, lebo mi kazí výhľad. A môže si to tým bágrom normálne urobiť, že tá stena tam nebude. Ale tá jadrová elektráda ti čoskoro vyletí do, do luftu pod zátkom. A to sa presne stalo Igorovi Matovičovi. Myslím si, že to isté by sa stalo aj Udolfovi že Vykonávať moc neznamená, že ty dokážeš hrubou silou presadiť akúkoľvek svoju zvrátenú predstavu, ktorou zničíš to v čom chceš vykonávať tú moc, vlastne tie rámce, v ktorých ju máš vykonávať, alebo ktoré ti vôbec dávajú tú moc, tie inštitúcie. Keď si, keď si, ich zničíš, tak ich potom nemáš a prídeš aj o moc. To sa stalo Igorovi Matovičovi, ja som si dosť istý, že to by sa stalo aj Rudolfovi Huriakovi na tom jeho menšom obmedzenom pieskovisku. A preto si teda myslím, že bola naozaj politická chyba rovno povedať, že on nie. Ja, ja by som ho nechal normálne, že ne, ne, nech si ide svoj ego trip a, a pozrieme sa, ako ďaleko s ním zajde, či s ním zajde ďalej ako Igor Matov. Že on, on samozrejme, on by ten rezort zrujnoval, ale zrujnuje ho ktokoľvek iný na jeho mieste. Len ho zrujnuje efektívne a na dlhšiu dobu. To uvidíme, tam som slabší, ale teda pre nás je asi zaujímavá tá, tá politická rovina, tak tam ja za seba poviem, keď ty si je vlastne jednoznačne povedal, opäť ak som to dobre pochopil, že ty by si tú vládu samozrejme vymenoval celú ako je, ako s tým Robert Fico prišiel. Ja som si oveľa menej istý, ale jemne, naozaj jemne sa prikláňam k tomu tvojmu variantu, to znamená vymenovať, dať jasne najavo, čo si treba o tom myslím, že nebudem sa s tou vládou nejako kamarátiť a bratričkovať, preto napríklad v tej menovacej reči štyrikrát zdôrazním, že, rešpekt, že, že sme po voľbách, parlament si občania nejako vybrali a tá vláda je menovaná z vôle občanov a parlamentu, nie z vôle mojej ako občianky Zuzany Čaputovej, ale ako prezidentka toto jednoducho musím rešpektovať. Čiže vravím, že jemne by som sa k tomu prikláňal, ale, ale som taký váhavý, že, že tu si vlastne nedovolím výnimočne pani prezidentku nejako jednoznačne kritizovať a vravieť, že mala by robiť toto alebo tamto. Skôr som vlastne vďačný, že pristúpila k takému reštriktívnejšiemu výkladu ústavy nie tomu, ako by niektorí veľmi akcie občania si predstavovali, že ona ich tam má teraz vyšklbať za pače si, povyhadzovať to a vlastne naoktrojovať dobre, že nie Robertovi Ficovi ten menoslov. Tak to je pri všetkej úcte k rezortu životného prostredia a naozaj uvedomujúc si, že to životné prostredie sa volá životné prostredie preto, lebo je to prostredie, v ktorom žijeme a keď sa budeme nebude dať žiť, tak nebudeme žiť. Čiže mám k tomu rezortu naozaj istý rešpekt. Okrem toho, viem, že cez ten rezort preteká nemálo peňazí, ktoré podľa mňa zaujímajú Rudolfa Huliaka oveľa viac ako medvede a bars by to boli aj teplé medvede. Ale už keby sa chcela zaseknúť na nejakých menách, ako z toho pohľadu, že nakoľko to bude deštruktívne pre štát a pre spoločnosť, tak ja by som sa oveľa viac zasekával napríklad práve na Blanárovi alebo Kaliňákovi, ako na nejakom Huliakovi. Lebo no... Huliak je len tak normálne, že on je ľudský odporný. Ale nebezpeční ľudia sú niekde úplne inde. Dobre, to vytvára oslý mostík, aby sme prešli k ministerstvu zahraničných vecí a občanovi Blanárovi. Pre mňa je to zaujímavé aj v tom, že neviem, či si pamätáš, keď sme sa rozprávali o tom, aký charakter bude mať štvrtá vláda Roberta Fica a osobitne jej zahranično-politické smerovanie, tak sme sa zastavili dosť logicky pri poste ministerstva zahraničných vecí a v zásade aspoň myslím, sme sa zhodli, že veľa sa dozvieme z toho, akého človeka vymenuje na ministerstvo zahraničných vecí. Hej? Že sme si zase dali nejaké dva extrémy, že na jednej strane treba ten Miroslav Lajčák a na opačnej strane Ľuboš Blaha, čo ja som vravel teda, že, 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 že Ľuboš Blaha tam teda samozrejme nebude, ale teda nejaký káder tohto typu. No a keď tam máme toho Juraja Blanára, tak asi musím veľmi nerád, lebo zase nie je to formát Ľuboš Bláha. hej, to, ako, to zase by som kategoricky odmietol, že to nie, ale keby som ho mal položiť niekam medzi tie dva póly, tak asi by to bolo o niečo bližšie k Ľubošovi Bláhovi ako k Miroslavovi Lajčákovi. Lebo aj, aj veľa vecí, čo narozprávala a môžeme sa potom k tomu dostať, tak svedčí skôr o tom konšpiračno-kremelskom zmýšľaní, než o tom takom utilitárne európsko-prozápadnom, aké som teda aspoň ja vnímal u Miroslava Lajčáka. Ja si myslím, že to, že sa nedokázali dohodnúť s Miroslavom Lajčakom, hovorí veľmi jasne o tom, že aká bude zahraničná politika Slovenskej republiky, že to bude obrad o 180 stupňov, Samozrejme platí to, čo hovoril Robert Fico, že on v žiadnom prípade nebude odchádzať z Európskej únie ani z NATO a nech ho odtiaľ skúsia vykopnúť. To nebude také ľahké a on sa nenechá. Dokonca aj keby mu stopli akékoľvek financie z Bruselu, že už z toho nebude mať ani cent, stále nebude ochotný odísť, lebo to je jeho najväčšia pridaná hodnota pre jeho spojencov, pre Viktora Orbána a pre Vladimira Putina že on dokáže ten systém kaziť znútra. A on ho bude kaziť zvnútra samozrejme. V okamihu, keď e, siahol po blanárovi, je úplne jasné, že on si nemyslí, že e, na európskej úrovni si s ním ešte niekedy niekto podá ruku alebo sa nedá stôl. Je, je mu je jasné, že to sa nestane. On, on sa jednoducho už otočil na východ veľmi dávno, veď to, on, on to úplne normálne jasne nahlas artikuluje a hovorí. A ja neviem, prečo mu nikto neverí, že prečo si všetci mysleli, že on potom po voľbách bude zase nejaký dobrý Európan. Nikdy nebol, to bolo to jeho oligarchické pozadie, ktoré vedelo, že dokáže ekonomicky prosperovať a prežívať iba v intenciách západu. Ale to, to, to nebol Robert Fico, to bol Robert Fico, ktorý poslúchal svojich oligarchov, ktorí ho potom hodili cez palubu, no a teraz sa to celé jednoducho otočilo. Teraz nebude Robert Fico poslúchať oligarchov, ale oligarchové budú poslúchať Roberta Fica a keď ho nebudú chcieť poslúchať, tak by sa mali vyhybať e, ľuďom s dážnikmi oknám na vysokých poschodiach a určite by nemali popíjať čaj s cudzými ľuďmi. A už vôbec nie s Polóniom. No, rozmýšľam, odkiaľ začať, lebo stále mám veľa výhrad, hoci argumenty sa mi každým týždňom míňajú. To, to musím zase čestne priznať. Začnem od tej nedohody s Miroslavom Lajčákom. Veď možno som v nejakej fáze vyjednávania, alebo ako sa to presne rozpráva, ale my nevieme, prečo sa s Miroslavom Lajčákom dohodli. Stále existuje aj v podstate taký optimistický variant, že tam nešlo o nejaké akože konkrétne smerovanie alebo činnosť ministerstva zahraničných vecí. Mohol byť pro problémom činnosť a rozprávanie ostatných ľudí ale ktorí sú v koalícii, či už vo vláde, alebo poslancov a tak ďalej. Miroslav Lajčák po tých skúsenostiach, a, a má ich početné, so smerom mohol položiť na stôl požiadavku, že ale predseda vlády nebude používať takéto, takéto a takéto slova, paralely a, a nápady. A to isté bude platiť aj pre ďalších koaličných partnerov. Tu mi to buď podpíšte, alebo si na to podajme ruku. Podľa mňa s Robertom Ficom by sa v tejto veci dalo dohodnúť aj podaním ruky, keby to teda prísľúbil. No, a je možné, že proste oni mu takýto prísľub odmietli dať, lebo tú svoju predstavu majú takú, že ministerstvo zahraničných vecí bude také, ako v zásade vždy, to znamená, že na na západ otočené na Washington, Brusel, Berlín a Paríž, povedzme. ale teda oni si doma budú rozprávať tie svoje nehoráznosti a Miroslav Lajčák mohol už toto nechcieť proste akceptovať a, a škodiť si v tým, tým vo svojej ďalšej kariére. To nehovorím, že tak bolo, len hovorím, že toto je vlastne taká akože milosrdná a láskavá interpretácia, ako to mohlo byť potom no, stále si myslím, že ten Blanár je naozaj z toho, čo by ešte Robert Fico mohol mať na výber v nejakej miere, akože to lepšie, ako som vravel. Jednoducho, nie je to Ľuboš Blaha. No a čo sa týka toho akože otočenia o 180 stupňov, tam ja už som tie výhrady voči tomu, čo hovoríš, formuloval viackrát. Ja s tebou súhlasím, že on nebude dobrý žiačik Európskej komisie alebo niečo také, že, že ich bude trolovať, robiť zlé a tak. Ale veď to, to v zásade robieval aj, aj vždy. Dôležité je, že v nejakej kľúčovej situácii, či vloží tú povestnú nohu do dverí, alebo proste nejak zastaví to súkolie, ako to je ochotný robiť Viktor Orbán. A, a tam som ešte stále v týme alebo ako to nazvať že dúfam že to tak nebude lebo ja nie celkom vidím akože tie dôvody ktoré by na to Robert Fico mal vieš že on aj môže nejak v srdci milovať Moskvu alebo, alebo neviem čo a a, nemať rád tých ľudí v Bruseli, ale proste robiť tam zle, to vyžaduje nejakú akože skutočnú, takú širšiu politickú agendu a, a aj násadenie. Proste dávať tomu politickú energiu a všeličo. A, a tá rezignácia, o ktorej som hovoril, Roberta Fica, ktorú vnímam na vlastne všetko ostatné, okrem tej jeho jadrovej agendy, tá sa podľa mňa týka aj tohto. On, on vlastne tú agendu nikdy nejako akože nemal európsku, ako pretvoriť európsky kontinent na rozdiel napríklad od Viktora Orbána, ktorý to... Podľa mňa tie dôvody sú patologické, ale, ale proste toto má. A, a ja proste u Roberta Fica toto zatiaľ ešte nevidím. No však dúfam, že sa aj nebudem míliť. No. No takto, keďže mňa už prestalo baviť počúvať, ako ľuďom berieme nádej, hoci neviem, prečo by som im ju mal dávať, ja som síce pastor Farianskej cirkvi, ale my to tam máme trochu inak usporiadané, že po sa podľa mňa chodí do kresťanských kostolov a možno do prezidentského paláca, niek politickým komentátorom. Výhrada ale už ma to Ta výhrada nebola, že, že ľuďom nedávaš nádej, ale že im ju berieš. Ešte, ešte z toho málačkona. Ešte aj berieš. A, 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 že dávať nemusíš, a, ale to, aspoň je, neber. Že, že ju beriem, čiže e, preto ja už v poslednom čase radšej na miesto argumentov používam e, čas. Že normálne som ticho a vyčkám si, kým sa to stane a potom sa ne, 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 nemusím ľuďom vysvetľovať zjavné. čím e, aj tak zatvárajú oči a nechcú to vidieť, lebo veď jasné, tak je, je tam veľké zviera s veľkými zubami, chcem ma zožrať, no čo urobím, zakriem si oči. E, OK. Ale pokiaľ ide o motiváciu Roberta Fico, to je úplne jasná. On sa potrebuje zabetonovať pri moci. On chce vládnuť autokraticky, chce, aby v tých voľbách o ďalšie 4 roky nemal žiadnu konkurenciu, ktorá by ho mohla ohroziť. Napriek tomu, že tie voľby budú formálne slobodné a férové, na, na, to musí urobiť sériu krokov, ktoré budú veľmi škaredé a ty niekam musíš patriť, ako malý štát, ako Slovensko nemôže existovať izolovania, A on si svojich spojencov vybral. A pokiaľ ide o to, že to bude vyžadovať nejakú politickú prácu a energiu, už z jeho strany nie tak veľa. Ja som naozaj tým, že Maďarčina je môj materinský jazyk, tak ja som naozaj počul z jeho reči ten preklad z Maďarčiny, ktorý je už tiež nejakým prekladom z rúštiny. Viktor Orbán má veľmi naozaj kvalitný a kvalifikovaný aparát. Ako Peter Siar to nie je nejaký amatér. To, to, čo robí, je mimoriadne odporné, ale on je naozaj profesionál. Viktor Orbán je naozaj stratég, je to široko ďaleko jediný líder. On, on tých svojich Maďarov naozaj niekam doviedol, Takže oni, oni, to akceptujú a idú za ním. Sice do pomerne veľkej temnoty, ale idú, on ich vedie. A on toto za Roberta Fica úplne v pohode odpracuje a s radosťou. Čiže Robertovi Ficovi naozaj sa stačí pridať. Bude robiť to, čo mu povedia, že treba, a on to bude robiť, lebo výmenou za to bude jeho osobný komfort a jeho osobná moc. A on, pra, práve to si myslím, že on už nemá nejakú inú ambíciu, to, čo si hovoril, že oni už rezignovali na nejaký rozvoj štátu alebo na nejakú politickú víziu Slovenskej republiky. On jednoducho akceptoval, že môjim cieľom je, že ja tu budem na doživote, nikto sa ma nemôže dotknúť, ja budem mať koncentrovanú všetku moc vo svojich rukách, nikto ju nesmie byť schopný ohroziť a som za to ochotný zaplatiť akúkoľvek cenu, ktorá nie je osobná. Čiže obrazne povedané, bude ono svoju pozíciu bojovať až do posledného slovenského občana, keď bude treba. Dobre, tak mám k tomu asi zo svojej strany poslednú poznámku, lebo my naozaj vychádzame z iných z úplne iných východisk, to znamená, že, že logické, že dospejeme aj k inému záveru, tak len vysvetlím tie iné východiska a, a to nie je vec, že, že ťa chcem presviečať alebo niekoho, ale, ale proste vysvetliť svoj postoj. Takže ja si nemyslím, že Robert Fico má takú tú autentickú ambíciu byť autokrat a, a robiť tie kroky, ktoré ty si mal na mysli, aby, aby si tú moc zabetónoval na doživotie alebo desaťročia, alebo hoci čo podobné. A z toho potom vyplýva aj ten zvýšok. Tým pádom nepotrebuje preto to rozbíjať Európsku úniu alebo niečo podobné. Jemu je to v zásade jedno. A, k tomu druhému bodu, že si vybral spojencov v tomto prípade nejakých východných alebo povedzme na osi Moskva-Budapešť a výmenou za osobný komfort. Ja nie je celkom rozumiem tomu, akým spôsobom oni mu môžu zaisťovať jeho osobný komfort. Podľa mňa on má na to úplne dostatočné prostriedky. Aj naša skromná, malá 5,5 miliónová republika so stredne rozvinutým hospodárstvom predsa len dokáže v HDP vyprodukovať ročne okolo strelím od boku. 110 až 120 miliard eur a z toho naozaj stačí zo pár kvapiek na to, aby Robert Fico aj jeho široké okolie mali dostatočný osobný komfort. V zásade to... Dúfam, že toto nebude žalovateľné, ale myslím si, že on svojou politickou a inou činnosťou preukázal, že istý typ osobného komfortu si vie zaistiť a podľa mňa v tom chce pokračovať a nemá žiaden typ takých tých veľkolepých, či už dovnútra autokratických alebo návonok deštruktívnych ambícií. Ako môžem sa míliť, samozrejme toto nemám niekde vyčítané, alebo že by som to našiel v nejakom, nejakom denníčku Roberta Fice, čo som z pivnice vyťahol. Len si to proste myslím. No. Takto ja, keď som hovoril o osobnom komforte, nemyslel som tým materiálny komfort, ten je prirodzene daný, jednoducho žiadna krajina na svete nie je taká chudobná aby autokrat nemohol mať záchodovú dosku z rídzeho zlata, pokiaľ ju mať chce. Toto nie je problém. Ja som myslel mocenský komfort. On jednoducho potrebuje mať za chrbtom tú nejakú silu nejakého spojenca, ktorý povie, že dobre, túto západná gubernia Ruskej federácie, Robo, ty si gubernátor a do smrti sa te teda tam nikto nedotkne. Toto som myslel. Aha, mal si na mysle, že bezpečnostné garancie, tak toto povedzme. E, áno, OK, opäť platí a to vychádza z toho, že si myslím, že on nemá ambíciu rozbíjať tú úniu, tak z toho potom pre mňa vyplýva, že aj nepotrebuje tento typ bezpečnostných garancií od nich a tým pádom aj všetko zvyšné. Čiže rozumieme si o niečo lepšie, rozpory sú stále rovnaké. Ja, ja si myslím, že on sa uh, nebude nikdy cítiť osobne bezpečne v mantineloch Európskej únie, uh, pretože to znamená, že bude vždy tlak na skvalitňovanie alebo na stolenie v našom prípade právneho štátu a on si právny štát vyhodnocuje ako najväčšie ohrozenie. V tomto s tebou súhlasím, myslím si, že, že absolútne bez ozvyšku, ale zase máme rozdiel v tých implikáciách, kde, kde k tebe z toho vychádza toto širokospektrálne búranie právneho štátu, demokracie a tak ďalej. Mne z toho vychádza skôr doživotná neuróza Roberta Fica. Samozrejme, že on bude pôsobiť škodlivo, to som si istý, ale, ale myslím si, že jeho schopnosti a ambície v tomto budú limitované. To znamená, že on bude už podľa mňa do konca života taký, taký čudne vystresovaný. V podstate možno dobrá paloľa je, je v tomto s Vladimírom Mečiarom, ktorý aspoň nejaký čas... teraz už asi nie, ale, ale, nejaký čas potom, čo strátil moc, bolo vidno, že naozaj má obavy z, z toho, akým spôsobom dožije svoj život. Ono sa to potom periodicky vlastne opakovalo, keď vždy, keď prišli na pretras jeho amnestie, z čoho inak niektorí ľudia aj môžu vyčítať, že do akej miery boli písané s dobrým úmyslom alebo s najlepším svedomím a, a s presvedčením, že nie je porušovaný zákon. No na, na Vladimirovi Mečerovi vždy, keď na to prišla reč, tak sa začal triasť a, a preskakovať mu hlas a tak. Ja hovorím, teraz už je v zásade v pohode, ale myslím si, že niekedy v roku 2007 alebo 2008 to na ňo pri jednej koaličnej kríze vytiahol Robert Fico a potom v roku 2017 to bolo 18 asi 17, keď vlastne zrušili tie amnestie, ak si dobre pamätám. Ako vo výsledku to aj tak nikam neviedlo, ale že bol ten Vladimír Mečiar taký vtedy no, vystrašený asi primerané slovo. A podľa mňa takýto nejaký osud čaká Roberta Fica, že, že nebude to demolácia Slovenska a, a všetkého, ale skôr osud takého smutného starnúceho muža. Počkáme si na prvé zákony, ktoré schváli Národná rada v tomto zložení. Obávam sa, že budeš mať opäť očosi horšiu náladu. Je to možné, veď naozaj ja vidím túto situáciu oveľa skeptickejšie ako ty a oveľa menej optimisticky aj si nemyslím, že Robert Fico je teraz nejaký zlomený neurotyk on, on, sa na, on je teraz vo svojom živle. Teraz áno, ale ja som rátal s tým, že on o tú moc zase po, po niekoľkých rokoch príde a vlastne bude sa opakovať ten scénar v nejakých samozrejme obmenách ale napríklad ako po roku 2010 alebo 2020 ale presne o tom hovorím. On si teraz zabezpečí to, aby o tú moc nemohol prísť ani hypoteticky. A to sa dá urobiť len tým, že naozaj de, de facto zlikviduješ demokratické inštitúcie. Formálne budeš udržiavať nejaké zdanie demokracie, tak ako je to v Maďarsku. Šiek Viktor Orbán to už vymyslel, že oni tam majú že iliberálnu demokraciu. preklad som učili, že neslobodnú demokraciu. To znamená, že môžeš sa obťažovať každé 4, voľbám, keď sa ti, každé 4 roky k voľbám, keď sa ti chce, nič s tým nezmeníš a keď budeš držať hubu a krok, tak sa nebudeš mať úplne zle, iba tak normálne zle ako všetci ostatní. Už by som sa opakoval, že je čiže... díl i liberálnej demokracie, ale môžeš sa, sa dobre baviť na tom, ako je tvojim nepriateľom alebo ľuďom, ktorých nenávidíš, ešte oveľa horšie ako teba. Hovorím, by som sa opakoval. To, vlastne, čiže... to, to, je spoločenský status, ktorý vieš dosiahnuť, že teba ten štát úplne nešikanuje, iba sa ti v ňom nežije pohodlne. A po prípade, keď sa ti to nepáči, môžeš odísť naozaj obrovské kvantum Maďarov žije za hranicami, odchádzali pomaly postupne v nejakých vlnách. Viktor Orbán mal čas na to, aby vypudil nepohodlné obyvateľstvo veľmi pomaly a aby veľmi pomaly privýkal to, ktoré zostáva doma na pomery, ktoré tam sú. Robert Fico ten čas mať nebude, čiže podľa ja mňa to bude musieť urobiť rýchlo a špinavo a preto mne, mne, sa ani nechce teraz veľmi púšťať do toho, že čo ja očakávam, že sa stane, lebo už si stačí počkať, veď to, to, to je tu, to je za rohom, o chvíľku bude prvé zasadnutie Národnej rady a tam to bude odsýpať veľmi rýchle. A bude sa z toho dať veľmi dobre odčítať, že aké konkrétne detaily nás v tej politike čakajú, zoznam zahraničných agentov, mediálna politika a ďalšie veci. Ja len, aby som nedočkavcov trochu Upokojil. Na, na prvom zásadnutí Národnej rady sa ešte nedozvieme prakticky nič. Vieš, to, to je to formálne, že sa uh, volí vedenie parlamentu, výborov a tak ďalej. Nastúpia, ak bude v tom čase už prísaha. menovaná vláda, to tak proste prísaha a, a nastúpia náhradníci a tak ďalej. Takže nedočkavci, ktorí chcú už, už vidieť spôsob, akým Robert Fico na Slovensku bude nastolovať liberálnu demokraciu, tak si budú musieť počkať až na niektorú z ďalších schôdzi. Nie ja, na tú... Uprvú, ja som chcel tú, tú, e, e, tú prvú riadnu schôdzu po tej formálnej, tam, tam to zistíš. Však aj Vladimír Mečer to tak urobil. Veď... Čakal by som podobné tempo aj teraz. Ja, ja to len preto vysvetľujem, ani nie tebe, ale presne skôr. A teraz nech ma nikto neobviní zo sexizmu, tak, tak radšej poviem divákom a poslucháčkom a e, poslucháčom a diváčkam a poslucháčkam. Takže len preto som to technicky uviedol na pravú mieru. No túto tému už by som považoval za vyčerpanú. Normálne sme sa opäť dostali k tomu, že naše hlboké rozpory pretrvávajú. Uvidíme, akým typom činnosti bude Robert Fico tie rozpory zacelovať, lebo veď, keď bude niečo robiť, tak my sa dozvieme viac a tým pádom by, sme, by sa naše postoje mohli zbližovať. Uvidíme, kto sa bude ku komu približovať. No a potom tu mám už len také dve menšie témičky. Jedna je, a to je asi škaredé voči našim susedom, že trvalo hodinu, kým sme spomenuli, že u nášho nie najväčšieho, najväčšieho ale už seda. takmer najľudnatejšieho suseda a určite najväčšieho v Európskej únii, teda v Poľsku, sa konali voľby, ktoré sú tam v posledných niekoľkých volebných obdobiach úplne zásadné, pretože naozaj intenzívnym spôsobom rozhodujú o tom, akým spôsobom sa bude uberať Polská republika. A zdá sa, veď ešte nebola, myslím, zostrojená koalícia, tým menej vláda, ale teda, že éra práva a spravodlivosti aspoň na teraz skončila. No, alebo možno práve začne éra práva a spravodlivosti a skončí éra strany práva, právo a spravodlivosť lebo tam sú tie názvy tiež také bizarné, že ako keby si dávali strany do názvov presne to, čo, čo neobsahujú ani omylom, ako keby to v tom názve kompenzovali ako u nás, že sloboda a solidarita, u nich právo a spravodlivosť. Alebo smer áno, sociálna áno, demokracia. Zdá sa, aj. Áno, zdá sa, že polský volič otočil polský kurz, čo je dobrá správa ono by to vlastne mohlo aj znamenať konečne zánik V4, čo napríklad Zuzana Čaputová mala dobrú šancu to začať rozkladať a nikdy ho nevyužila. Je to naozaj prekonaný formát, ktorý nás ťahal na dno a nepriniesol na nič dobré, lebo však ani nemôže priniesť nič dobré niečo, čo súčasťou je Viktor Orbán. A ja si myslím, že toto bude zásadné napríklad aj pre Roberta Fica. Bolo by iné, keby mal aspoň v niektorých, keby aspoň v niektorých otázkach našiel pochopenie u Poliakov, lebo nenašiel by ho napríklad vo vzťahu k Ukrajine a Rusku, ale predsa to, to Polsko práva a spravodlivosti bolo také veľmi nahnedlé. A spomeňme si, že stranu republika zlikvidovalo to, že sa jej Robert Fico natlačil úplne na pravý okraj politického spektra a normálne ho ťa vytlačil, ako keby zahranu, ktorú ešte akceptuje trestný zákon. Čiže on, on by si s Poliakmi v tej predchádzajúcej zostave aspoň v niečom dokázal porozumieť. Myslím si, že tá nová poľská mocenská garnitúra bude voči nemu vyslovene nepriateľská. Samozrejme, treba si vyčkať, že ako bude schopná zostaviť koalíciu, vládu, a ako bude schopná spoločne fungovať, lebo tá poľská koalícia bude veľmi zložitá, ktorá sa predpokladá, že, že bude vládnuť. A bude ona mať svoje vlastné problémy, nie je úplne kompatibilná do detajlov. Bude to tiež také manželstvo z núdze a z rozumu. Ale po Poľsko je veľmi dobrá správa, no zároveň ale tým, že aj Slovensko otočilo a že vlastne Viktor Orbán už Poliakov stratil ako spojenca práve v okamihu, keď e, Rusko zautočilo na Ukrajinu a spustilo tam genocídu, tak e, pre ňoho je vlastne strata Poľska v tomto okamihu menší problém respektíve ten zisk veľmi stabilného spojenca v Slovenskej republike je pre ňoho oveľa dôležitejší, že on ako keby vyhral toto kolo histórie, lebo oni sa už teraz s tým Robertom Ficom navzájom podržia a nadobudol už dokonca také sebavedomie a istotu, že to, že sa vybral si aj podávať ruku s Vladimírom Putinom osobne a o genocide na Ukrajine hovoril rúským, rúskou terminológiou ako o vojenskej operácii. Tu budeme zase... Kremel sa mu odvďačil zverejnením video záznamu, kde vyzerá naozaj ako Putinová podrštaška. Ne, nevidel som to video, musím povedať, len viem, že sa stretli, v Pekingu to bolo? A, a že, že si podali ruky a že... Ne, mňa to, videl som to u viacerých ľudí, že, že nejak e, e, nahnevalo to, že použil Viktor Orbán tie slova vojenská operácia, ale veď ako mne sa zdá, že, to technicky sedí, to je vojenská operácia, jej súčasťou teda je aj, aj genocída a motív a tak ďalej, ale to, to, technicky sedí, mňa to akože ne, nejako nerozčuluje, musím povedať. Akože dá sa to nazvať aj inak, ale aj tento termín je, je v zásade akože korektný. Ja, ja nie celkom rozumiem, že, že prečo ma to malo nejako rozrušiť. No on mu to nijak nevytkol, povedzme to takto. Správa sa ako niekto, kto s konaním Ruska na Ukrajine plne súhlasí a považuje to za posvetné právo Ruskej federácie robiť. Tam ide asi o to. Veď s týmto už samozrejme súhlasím, že tieto výhrady sú úplne na mieste, veď už, už to samotné stretnutie s Putinom je niečo mimoriadne nechutné a odporné. Ja nehovorím, že sa s ním nemôže nikto nikdy stretnúť, veď to sa akože pri nejakom type vyjednávania stane, ale, stre ale stretneš sa s ním presne s tým, že bude úplne zrejme, že máš kategoricky odmietavý postoj k tomu, čo Rúsko na Ukrajine vykonáva a že sa s ním stretávaš preto, aby si tomuto zamedzil a, a poslal ich tam, kde patria. A, a toto úplne očividne nebola ambícia Viktora Orbána. Ja, ja som to naozaj že úplne poriadne nepochopil, že či je to opäť len nejaký akože trolling únie a, a, alebo západných spojencov a, a vstýčený prostredník, že aha, čo mi môžete a ja si to proste budem robiť ako chcem. Nenapadlo mi interpretovať to tak, ako, ako tí, že, že Viktor Orbán v Robertovi Ficovi získal silnejšieho spojenca, než akého stratil v Kačinskom to si napríklad aj nemyslím. To opäť zase, že... Spolahlivejšieho, nesilnejšieho. Alebo spolahlivejšieho. Proste, že, že, nejaká súvaha všetkých vecí, keď dáme dohromady, tak je to pre neho v niečom prínosnejšie, než stratil vo Varšave. No, tak tam, tam zásadne súhlasím, mne sa zdá, že to... A to sme zase pri tej ako, ambícii a odhodlaní robiť Európe zle, že to bolo u toho Kačinského naozaj a že rádovo silnejšie, nehovoriac o váhe Polska ako krajiny v porovnaní s Robertom Ficom a Slovenskom. Že mne sa zdá, že, že tá, tam je tá tá výslednica hlboko strátová pre Viktora Orbána, ale veď, opäť môžem sa aj míliť ja som v tomto naozaj aj musím čestne povedať veľký amatér v týchto témach zahraničnej politiky, len, len mi to tak proste inštinktívne vychádza, že teda že s Bratislavou toho Viktor Orbán zase až toľko nenamúti, veď... Lepšie nejakého spojenca mať ako nemať. To aj pri rozhodovaní v tých európskych inštitúciách niekedy je dôležité, lebo keď sa o nejakej krajine rozhoduje napríklad vo veci odňatí eurofondov a podobne, tak tá krajina samozrejme to nemôže vetovať, to by bolo dosť nelogické, ale nejaká druhá, keď už je, tak môže. Čiže v tomto sa Polsko a Maďarsko krylo. Čiže ten, tento typ služby mu Robert Fico môže poskytnúť? Som, som veľmi zvedavý a, a to sa neodvážim teraz hádať, že do akej miery on bude v tomto úslužný a, a proaktívny voči Viktorovi Orbánovi v Európskej únii. To, ja si myslím, že že v absolútnej miere, ako od neho budú vyžadovať, a to, to je presne to, že Poľsko bolo pre Maďarsko akýmsi partnerom, určite ekonomicky, vojensky, v akomkoľvek zmysle oveľa silnejší ako Slovenská republika, veď Poľsko je samo o sebe oveľa väčšie ako celý zvyšok V4 dohromady a silnejšie, ale bol to partner, ktorý mal na mnohé veci vlastný názor, mohol mať niečo odlišné záujmy a bolo sa s ním treba dohadovať, ak šeftovať, robiť nejaké výmenné obchody. Ešte ja si myslím, že ten Robert Fico, že bude dobrý chlapec. Bude, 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 a vďačne bude robiť, čo mu Ujo Viktor povie, alebo si na to nebude musieť lamať hlavu a bude vedieť, že robí správnu vec. Lebo jeho vlastne Robert Fico v zahraničnej politike nikdy nebol doma. Ona, on, on ju nikdy reálne nerobil, nevykonával, nemal o ňu záujem. Vždy to nechával na iných. Teraz no, predstav si, že to necháš na Blanára, hej. Ako naozaj predstav si, že, že len ako editor názorovej strany by si nechal na Blanára texty do zajtrajšieho vydania, no, no nenechal. Alebo výber karikatúry, uh, chápem. Čokoľvek, hej, no, no nenechal, uh, čiže uh, Robert Fico bude potrebovať niekoho k tomu povie, že čo treba robiť a ako to treba robiť a ten niekto bude Viktor Orbán. Preto si tam môže dovoliť dať Blanára. Lebo vie, že bude mať silný profesionálny background, ktorý to za neho urobi, dokonca aj vtedy, keď sa mu profesionáli v slovenskej diplomácii zbúria, ukážu chrbát a odídu lebo mnohí z nich budú mať jednoducho iné ponuky a iné možnosti, odídu do najrôznejších think tankov a medzinárodných organizácií. Lebo diplomati sú ľudia, ktorí v tomto sú si trošku podobní s nami, s novinármi, že ich povesť osobná je možno najdôležitejší pracovný nástroj, ktorý majú. Alebo je to, je to taký ten najväčší kapitál, ktorý si oni so sebou nesú a nebudú ju chcieť ohroziť. Čiže mnohí odídu, tá inštitúcia bude mať obrovské problémy sama so sebou, naozaj Blanár nie je ten človek, ktorý to ústojí a Robert Fico bude veľmi vďačný, že dostane silné, kompetentné, profesionálne zázemie, ktoré mu pomôže preplávať nepriateľskými rozbúrenými vodami euroatlantickými a zakoptviť šťastne v domovskom prístave niekde vo Vladivostoku. No, vravím, tu som tiež slabší, takže v tej prvej časti, pokiaľ si hovoril o ideologickom a odbornom vedení nášho ministerstva zahraničných vecí, respektíve celej zahraničnej politiky z Budapešti a od pána Siartova a Orbána, tak tam nemám príliš argumenty, takže zostáva mi len dúfať, že to z nejakých dôvodov, ktoré teraz neviem presne pomenovať, bude aspoň trochu inak. Ale trochu viem formulovať výhradu k tomu druhému, čo si spomínal a to je nejaký tvoj názor na to, akým spôsobom si veľká časť diplomatického zboru chráni svoje meno a nenechá si ho intoxikovať ľuďmi a a ako napríklad Juraj Blanár a ich činnosťou, podľa mňa tu na trochu preceňuješ ich, ich nejakú morálnu integritu a tak. Oni sú, a teraz naozaj nehovorím blok, ale podľa mňa v prevažujúcej miere sú to ľudia, ktorí sú diplomati okrem tej svojej profesie, ktorú vykonávajú, sú diplomati najmä v tom zmysle, že oni jednoducho rešpektujú že oni neurčujú vektor zahraničnej politiky, ten je určený politicky a oni sú tam na to, aby ho vykonávali a sú za to pomerne dobre odmenení a preto to aj budú naďalej vykonávať. Akože toto si napríklad Hovorím, nejakí jednotlivci to môžu byť, ale že by nastal nejaký masový exodus zamestnancov slovenskej zahraničnej služby, až by to malo pôsobiť nejaký typ personálnych problémov, to si vôbec nemyslím. Ja, ja si myslím, že oni sa jednoducho otočia smerom, ktorý bude želateľný. Možno niektorí budú šomrať, možno budú niekde niečo písať a apelovať, ale v zásade budú vykonávať to, čo sa od nich bude žiadať. Ja si myslím, že toto naozaj veľa ľudí číta veľmi zle tento mindset diplomatov. Oni a hlavne tá nová generácia, mladšia generácia, oni, oni to berú, že oni slúžia štátu a záujmom štátu. Pokiaľ budú mať pocit, že politika ohrozuje záujmy štátu, tak oni, oni samozrejme nepôjdu nikdy proti politickému vedeniu, lebo to je pre diplomata nepredstaviteľné, ale nebudú to ani robiť, proste od toho odídu. Nehovorím, ja že všetci, ale práve tí najkvalitnejší, ktorí budú mať kam odísť, tí odídu. A ono aj ten diplomatický zbor, je, tiež sú tam ľudia na rôznej úrovni samozrejme. Čiže ty, ty prídeš od, od tých najskopnejších, najkvalitnejších, ktorí budú mať kam odísť, aby s týmto nemuseli mať nič spoločné. To, to, napokon to je vždy vo všetkých oblastiach takto, že... Kto môže, ten od toho odíde a kto nemá kam odísť, ten zostane a nejak sa prispôsobí a pokúsi sa to prežiť. A, ne, a nejaké skupine sa to možno bude aj páčiť, samozrejme, to, to dnes nevieme povedať. Ale myslím si, že v tom rezorte bude mať Robert Fico celkom problém, aj personálny časom. On ho zalepí niečím, samozrejme, nejakými ďalšími blanármi a, a, a podobnými ľuďmi, ale to už nebude tak dobre fungovať. Lebo ty, keď chceš niečo presadiť aj v tej zahraničnej službe, potrebuješ ľudí, ktorí majú nejaký kredit, ktorí sú partnermi pre tých ľudí, ktorí chceš niečo presadiť. A ja si myslím, že o tých príde ako o prvých. Ja k tomu len dodám, tu, lebo tu s tebou nesúhlasím a mám naozaj diametrálne odlišný názor, podľa mňa ja a väčšina z tých ľudí tam zostane, hovorím, nejakí jednotlivci, možno áno, zvlášť takí, ktorí vlastne nie sú kariérni diplomati, ale sú len, boli napríklad vymenovaní za nejakých veľvyslancov v nejakom uplynulom období, tak ty áno, ale to, to nie je jadro tej diplomatickej služby a na nich to žiadnym spôsobom nestojí. A dodám k tomu len jednu vec, že rozprával som sa o tom, aj od nich čerpám teda tento názor s viacerými slovenskými diplomatmi. Nebudem ich menovať, ale v zásade sa na tomto zhodli, že, že ono to naozaj vonok vyzerá ako, že, že, super a pekne sa o tom rozpráva a tak, ale keď príde na lámanie chleba tak tí ľudia budú, vravím, rešpektovať politickú realitu. Ale to ťa opäť nepresviečam, on, vravím, že na, v podstate ako som kúpil a ako to vnímam. Ja som tiež hovoril, samozrejme z z rezortu, uvidíme, veď toto ani nie je úplne kľúčové. Neviem, či ťa obišla tá čarovná historka, ktorú zverejnilo investigatívne centrum Jana Kuciaka, že vlastne Robert Fico si tiež šťastnou rukou vyberal personál na úrade vlády. On mal takú šéfku protokolu, ku ktorej mal vraj aj ľudský podobne blízko ako kedysi k Márii Troškovej ale tá jeho šéfka protokolu teda aspoň neprišla z postele niekoho z Drangety, ale odišla do postela a neskôr sa teda aj vydala z súčasného námestníka maďarského ministra zahraničných vecí, ktorý bol v tom čase informátorom maďarskej kontrarozviedky a momentálne on je človek, ktorý je zodpovedný za nákup nehnuteľností na Slovensku, rôzne, kupujú tie kultúrne pamiatky maďarská vláda na území Slovenskej republiky, napriek tomu teda, že sľúbili, že to robiť nebudú, tak to robia. Čiže sú tam všelijaké aj ľudské väzby na maďarskú zahraničnú službu veľmi blízke. Videl som tú správu a popravde nie, neviem, nevedel som a vlastne doteraz neviem, čo si o tom mám presne myslieť, lebo vieš, ja som v týchto veciach taký akože čistý a, a škaredými vecami nepoboskaný, tak mne sa to vlastne páči. Láska je, je naozaj krásny, ušľachtilý cit, a ja by som to napríklad nikdy nepomenoval takým vulgárnym spôsobom ako ty, že, že odišla niekomu do postele. Takto sa o takých pekných veciach, ako je, ako je vzájomná náklonnosť dvoch ľudí, podľa mňa nerozpráva. Ono to niekedy má aj, aj fyzické prejavy samozrejme a telesné, ale do toho nás naozaj nič nie je. Takže áno, tá zhoda okolností, alebo ako to mám nazvať, bola zaujímavá, ale nevedel som si to vlastne nejak zvnútorniť, či je to nejaká spravodajská operácia maďarskej tajnej služby, ako získať človeka na nejakej významnej slovenskej inštitúcii, potom ten vzťah kryť manželstvom a vyťažovať. Ja nehovorím, že to tak nebolo, ja tiež rád čítam špionážnu literatúru a tam sa také veci dejú pomerne bežne. Ale, ale, že mám proste strašne málo informácií na to, aby som vlastne sám v hlave si z toho niečo vyvodil. To se, samozrejme nevieme, ale ja práve, ja tiež veľmi fandím láske a ja teda dúfam v záujme týchto manželov, že nemusia spávať na holej zemi, že spávajú v posteli. E, najmä potom, čo už majú spolu aj nejaké deti a tak, že to je normálna šťastná rodina. Len je to pekný, pekný príbeh ďalší, ktorý nejakým spôsobom vytvára nejakú atmosféru a doplňa obraz tak iba, že iba v nejakom farebnom odtieni, ako to nie je nejaká výrazná črta toho celého, čo nás čaká. Rozumiem. Zostala mi tu už len posledná témička, podľa mňa ani nie je pre veľa ľudí zaujímavá, ale je moja obľúbená, takže si aspoň krátko nenechám ujsť príležitosť Richarda Sulíka sme tu spomínali možno len raz alebo dvakrát, tak teraz aspoň bude príležitosť mu niečo alebo o ňom niečo škaredé porozprávať. Stihol totiž dať nejaké rozhovory tento týždeň a z nich sme sa dozvedeli, že on chce, v máji budú zrejme voľby do Európskeho parlamentu, že on chce opäť kandidovať do Európskeho parlamentu a potom aj v následujúcich opäť parlamentných voľbách na Slovensku. Dobre. Tak odložím tie ďalšie parlamentné voľby, lebo to, to sú zasaže roky, ale tu sme pri tom, že Richard Sulík ako predseda politickej strany a líder kandidátky si od občanov Slovenskej republiky vypýtal mandát na to, aby ich zastupoval v národnej rade Slovenskej republiky, aby tam prednášal a presadzoval ich záujmy a, no, a proste robil to, čo od politikov chceme, aby robili, keď im dáme hlas. A on hovorí, že to je super, že dostal neviem koľko desať tisícok preferenčných hlasov a, a je vďačný za tento prejav dôvery a odovzdaný mandát. Čo si on vykladá ako ideálnu príležitosť ten mandát opäť raz hodiť do kotla a vypítať si nový do inej inštitúcie a, a podčiarkujem, lebo niekedy sa to deje a niekedy sa to dá pochopiť. Napríklad, veď aj Michal Šimečka teraz kandidoval e, do slovenského parlamentu, pričom zároveň bol poslancom a podpredsedom Európskeho parlamentu, ale zase, akože on už ten mandát do veľkej miery skonzumoval, on, on tým svojim voličom za to niečo odovzdal, ale tu sa rozprávame o tom, že tie... Predchádzajúce voľby boli pred dvomi týždňami, či koľkými? Tromi? Dvomi. Tromi. Povedzme, že tromi. A on hovorí, že on o niekoľko mesiacov zase chce kandidovať niekde úplne inde. A on už to teda aj viackrát spravil. A, a, a v tomto smere nastolil v slovenskej politike trend, ktorý mne je odporný, hnevá ma to. A, a nie celkom rozumiem, prečo to vlastne ešte stále nie je akože, taký trochu, že škandál. Prečo sa za to tí ľudia nehambia? No, takto. O tom, či pôjde Richard Sulík, však keď sa nedá, tak sa nedá. On síce ten mandát dostal, ale teraz si s ním môže pískať. A keď mu volič... Mm dá tu možnosť ísť zase do Bruselu si trošku užiť život, oddychnúť, e, mať lepšiu mzdu, e, lepšie podmienky na prácu aj na život, no, tak pôjde. Veď to je, to je vec jeho voliča. To je tak ako niekto chce Rudolfa Huliaka, niekto chce Richarda Sulíka a niekto chce Richarda Sulíka na Slovensku a niekto chce Richarda Sulíka v Bruseli. Čo s tým urobíš? No, ja samozrejme... To je tvojho spoluobčana. Ja samozrejme nič, ale veď... Dobre, veď niektorí občania chcú Richarda Sulíka v Národnej rade a niektorí občania chcú Richarda Sulíka v Európskom parlamente, tak nech si Richard Sulík vyberie, kde chce byť, lebo toto nie je proste kombinovateľné. A keď už si raz vyberie, tak nech tým svojim voličom tú službu odovzdá, lebo my nevieme, ono keby, akože, SAS mala vyárendovaných nejakých 100 tisíc voličov, ktorí proste vždy chodia voliť SAS, tak potom by to v nejakej miere sedelo, veď, že, že, dobre, tak vás 100 tisíc mi dalo tento mandát a teraz sa vás tých istých 100 tisíc pýtam, či mi dáte nejaký iný a potom, potom by aj sedelo, že Áno, veď majú právo to rozhodnúť, ale to môžu byť proste úplne iní ľudia. A on sa na tých ľudí, ktorí mu dali mandát do Národnej rady, proste on im akože ukázal vstýčený prostredník a povedal, že jemu to je jedno v zásade. Že... Tak dali ste mi dôveru, ale Á, ja teraz chcem robiť niečo iné. Ja som si to rozmyslel. Tváril som sa, aké je to dôležité. Vynakladal som do toho množstvo, množstvo energie. Hovoril som, že je to kampaň môjho života. Ale tak to... To, to má mať potom nejaké konsekvencie. Vieš, tý, tým občanom si niečo slúbil. Toto proste nie je šaškáreň. A on si podľa mňa ten dôvod, nie. prečo nemala by byť a nesmie byť. Podľa mňa musíme mať na, na toto nejaký typ nárokov. Ja som to ešte nejak pochopil. Uravol som, že, že Richard Sulík nastolil uh, tento trend a to bolo oprav ma, ak sa mílim, v roku 2014, keď kandidoval do Európskeho parlamentu. To bolo dva roky potom, čo bol zvolený za poslanca Národnej rady v roku 2012. A to, som, to bolo také, pozeral som sa na to všelijako, ale že dobre, niečo sa mohlo aj pomeniť po dvoch rokoch, no, nejak som to vedel pochopiť. Takže tí voliči ho tam zvolili do toho Európskeho parlamentu a on potom v roku 2016, čiže. Po dvoch rokoch opäť znova sa postavil na čelo kandidátky. SAS a kandidoval do slovenského parlamentu po dvoch rokoch proste v tom európskom, kam ho zase tí voliči zvolili a on po voľbách povedal, že a vlastne v tom Bruseli je to nejak lepšie, takže no, už mám na jazyku zase nejaké vulgarizmy, čo vlastne odkázal voličom a, a potom som si myslel, že sa trochu poučil už v roku 2020, alebo v roku 2019 už nekandidoval do európskeho parlamentu. Tak som dúfal, že, že sa to niečom zlepšilo, ale nie to teraz vidíme a, a nainfikoval týmito fejkovými kandidatúrami, keď vlastne ja tomu aj rozumiem, to politický motív je ten, že on je nejaký káder, viaže na seba nejakých voličov a, a chce teda týmto pomôcť aj svojej strane čomu rozumiem, ale to sa proste takto nesmie robiť, ale oni to v tej SAS robia v zásade už bežne. Lucia Nikolsonová mala minimálne jednu takúto fejkovú kandidatúru, to bolo v roku 2020, ak si dobre pamätám, to isté vykonáva Juraj Droba, ten aspoň je v tomto vlastne otvorenejší, že hovorí, že on tam vlastne kandiduje, ale on nemá akože ambíciu v skutočnosti byť poslancom, čo môže v nejakej miere oceniť, že aspoň je úprimný, ale aj tak to je proste vysmievanie sa tomu inštitútu. Vieš? že v parlamentnej demokracii a v demokracii vo všeobecnosti ty vlastne nemáš váženejšie inštitúty, ako sú voľby. To je proste to ohnisko a proste to najdôležitejšie, tá prevodová páka v tom systéme, keď ty vôľu občanov a ako suveréna proste prenášaš do tých inštitúcií a ty si z toho proste nemôžeš robiť srandu a keď robíš, máš byť za to ostro kritizovaný a vysmievaný a v podstate, a, a prepač dlho rozprávam, ale poslednú vetu, že tu už by sme sa mohli akože vysmievať aj tým voličom, vieš, lebo tu, tu býva taká tradícia, že akože dezoláti sú ha ha ha, ty debilní voliči, a smeru, alebo to sú ficovoliči a ja neviem jakí, ale toto všetko, čo som pomenoval, tak volič SAS to trpí. Tak, tak čo ja si mám o ňom myslieť, že, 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 že ešte títo ľudia sa budú e, niekomu vysmievať, keď oni naozaj ako také tupé ovce proste chodia k tým voľbám a dávajú tam hlas ľuďom, ktorí o to v skutočnosti nemajú záujem. A, a, a Dobre, a teraz už naozaj posledná veta. A to adresujem trochu aj sebe, lebo e, priznám sa posledných voľbách, teda mi to nakoniec vyšlo, takže áno, naozaj, ja som z nejakých dôvodov volil SAS. Richarda Sulíka som nekruškoval, ale v zásade aj ja som mu dal nejakým spôsobom mandát. Prepač, už končím. A už vlastne musíme e za chvíľku končiť aj my, takže stručne. E ramen to je v pastafariánskej cirkvi, je to ekvivalent amen. Ja dlhodobo hovorím, že Richard Sulík môže vyzerať ako príčetný politik, len keď ho postavíš vedľa Igora Matoviča a keď bude sedieť v jednom parlamente s Rudolfom Huliakom, bude vyzerať aj ako slušný človek tak možno nechce vyzerať ako slušný človek a uteka z toho parlamentu, kde by musel sedieť s Rudolfom Huliakom. V istom zmysle je to akože aj informácia pre voličov, lebo o tom, čo je Richard Sulik, sa oveľa lepšie a viac dozvieš, keď sedí v Európskom parlamente, kde teda sedí s trochu inými kádrami. To je pravda, ale nie som si istý, či tento typ služby sa takto má vykonávať. Teda som si istý, nemá sa tak vykonávať. A Hlavne, keď tam má šancu sa slobodne kamaráti so všetkými pravicovými extrémistami západnej Európy. Vtedy on najtransparentnejší. Čo vlastne tiež ochotne vykonával, tiež nám rozprával, aký je Nigel Farage vlastne, Fasa Chalan a ako sú v tom Bruseli všetci padnutí na hlavu. Len títo Farážovia. On mal rád Marin Marine Le Pen a, a jeho najlepší kamoši boli z nemeckej AFD, čiže <coughs> ja, mu ten, ja mu ten Európsky parlament prajem a prajem aj Slovenskej republike. Áno, ja sa voličovi Richarda Sulika otvorene vysmievam už teraz. Ďakujem. E, Prepač. Veď ne, ne, si ne, aj ne, ne, nebudem, nebudem sypať sol do rany. E, vid, vidím, že, že, že ťa boli aj bez toho, čiže ušetril si mi prácu. Ďakujem pekne. Aby sme to netlačili na pílu, tak už sa asi budeme lúčiť. Dobrá správa, nebolejme sme spomínali to Polsko, tak to by som si privlastnil ja ako dobrú správu. Pre mňa je dobrá správa to, akým spôsobom vzniká vláda, aká vláda vzniká, lebo ja som osobne presvedčený o tom, že v tomto okamihu už existuje jediná šanca, že čím horšie, tým lepšie. Možno, ak, sa, ak volíš naozaj naplno pocíti dôsledky svojej voľby, že sa ešte spamätá v skutočnosti neverím tomu, čo hovorím, ale ľudia chcú nádej, tak v tomto ja vidím nádej, že keď bude naozaj veľmi zle, tak sa možno ešte niekto preberie. To by sme mohli dať aj do titulku, že Arpa Čoltes výnimočne rozdáva nádej. Uvidíme. Ďakujem ti veľmi pekne, ja sa týmto lúčim a, a ak obsedíme na ihlách, tak sa uvidíme o týždeň. Ak, nám, ak, nás nezakážu, tak na budúci piatok dovidenia a do počutia. Dovidenia a do počutia.